Dnes vám pustím úryvek z 3. kapitoly knihy bývalého agenta FBI Jamesa Resslera, který se zabýval chytáním skutečných sériových vrahů, maniaků. A pro ty, které bude zajímat více, zanechám odkaz na celou kapitolu v komentáři. Veľmi rýchlo sa ukázalo, že v knihe Kalalaci je veľká časť životopisu mladého Dvorkina, stvárnená prostredníctvom príbehu o Kosťovi Lopuchovi. Životopis, udalosti života, príbuzný. Detko, ktorý sedel v Stalinovom tábore, duševne chorá sestra, matka, chýbajúci otec. Ale to, čo ma prinútilo zariť prsty do opierok kresla, bolo to, ako Dvorkin Lopuchov opisuje svoju minulosť. V rámci psychologického profilovania Alexandra Dvorkina plní román Arkádia Rovnera Kalalaci funkciu nezávislého zapisovateľa. Kniha bola vydaná, keď mal Dvorkin iba 25 rokov a ako už bolo spomenuté, vychádza z jeho ústnych podaní. Ide o jedinečný prípad, keď je možné pozorovať objekt výskumu v momente bez retuše, ktorú naň naniesli 30-ročné skúsenosti. Je zjavné, že behaviorálne vzorce, slovné obraty a dokonca aj scenaristické obrazy snov medzi postavou z roku 1980 a Dvorkinovými vlastnými autobiografiami, napísanými o 30 ročia neskôr, sa zhodujú.